Milí poslucháči, vítam vás pri počúvaní ďalšej časti podcastu Rozvoja dieťaťa. Dnes máme výnimočnú časť, pretože z rozvoja dieťaťa prvýkrát v histórii stalo to, že tu okrem mňa a našej pani riaditeľky, alebo teda štandardné podcasty sú so mnou a s našou pani riaditeľkou Hankou Černickou, tak dneska Hanku Černickú nahradili dve naše kolegyne. Miška Šnajderová a Rebeka Šeboková. Obidve vás tu vítam, dámy, takže Miška ahoj, Rebeka ahoj. Srdečne pozdravujem poslucháčov. Dobrý deň prajem všetkým. Dnes máme tému, s ktorou sa my v rozvoji celkom často stretávame, respektíve situáciou sa často stretávame a mnohí rodičia určite, keď nás počúvate, tak viacerí to určite máte doma. A to znamená, že máte v rodine zdravé dieťa a máte v rodine dieťa, ktoré má akýkoľvek problém, akýkoľvek špeciálnu potrebu. A obe naše kolegyne, aj Miška, aj Rebeka, majú súrodencov, ktorí majú nejaký špecifický problém. Skúste nám niečo povedať viac o vašej rodine, koľko máte súrodencov a vlastne aká je tá situácia. Naša rodina je pomerne, by som povedala, na dnešné časy väčšou rodinou. Je nás dokopy 6 súrodencov, konkrétne 6 sestier. Narodila som sa teda ako 5. v poradí a moja mladšia sestra, najmladšia z nás 6, má detskú mozgovú obrnu. Musím povedať, že sme tým počtom asi členov rodiny taká celkom veselá, hlučná a temperamentná rodina. Takže asi takto by som nás priblížila na úvod. Tak my sme tiež veľká rodina, my sme tiež 6 súrodenci. Ja som najstaršia a najmladší brat má Downov syndrom. Sú 2 chalani a sme 4 dievčatá a tiež sme podobne ako Míška dosť taká hlučná, ale aj taká veselá rodina, takže vždy sa niečo deje. Poďme teda od začiatku, keďže ste obidve staršie ako vaši súrodenci. Aké to bolo, keď brat, alebo teda sestra prišli prvýkrát? Aká bola doma atmosféra? Pamätáte si to? Ja si pamätám to, ja som vtedy mala 10 rokov a pamätám si to, keď sme išli ešte do nemocnice navštíviť maminu a bračeka a veľmi sme sa tešili a zrazu, keď sme tam išli a mamina zobrala na chodbu bračeka, takže mamina plakala a sme to nechápali, že prečo. A spýtali sme sa ocina, že prečo a to si pamätám dodnes, to bola taká chvíľka, že ocino nás posadil na gauč všetkých večer a povedal, že lekári povedali, že braček má ako keby nejakú chorobu, tak nám vysvetľoval, že možno, že nebude vedieť tak sa rozprávať, alebo všetko urobiť tak ako my, alebo možno, že bude aj trošku inak vyzerať, a že to nevadí, že my ho budeme mať radi, lebo on je akože náš člen rodiny. Takto sme začínali a viem, že potom sme sa pýtali na ďalšie dni, že ako mamina, a že potom už sa aj mamina sa usmievala a keď už prišli domov, tak už to tak išlo, že potom už to bolo veselé, ale to nám akože dosť pomohlo, že takto nám ocino tak vysvetlil. V našej rodine tá situácia bola trošku iná vzhľadom na to, že teda tá detská mozgová obrna sa začala ako keby prejavovať až vo, by som povedala, takom asi z mamininho rozprávania v 7-8 mesiaci. Takže vlastne jedine, s čím sme sa potýkali na tom začiatku, bolo to, že mamina porodila predčasne, o 2 mesiace skôr. Takže ja si to nepamätám úplne podrobne, pretože mala som necelé 3 roky, skôr to vnímam z toho reprodukované od mojich rodičov. A teda tá rodina ešte nebola ako keby úplne pripravená na ten príchod toho novorodenca do rodiny. Takže si spomínam matne na to, že vlastne ten odchod maminy do pôrodnice bol taký dramatický. Z toho mi možno, že ostala taká nejaká spomienka, ale skôr také by som povedala, že záblesky. Takže my sme vlastne v úvode ani nevedeli, že čo nás ako keby čaká. Takže ten príchod toho súrodenca bol vlastne potom z toho oddelenia tých predčasňatok až po nejakých 2 mesiacoch, kedy mamina vlastne musela fungovať medzi domácnosťou, kde mala 5 svojich už detí a medzi teda tým novorodencom, ktorého chodila navštevovať do nemocnice. Ale nemám naozaj z toho nejaké úplne konkrétne spomienky, skôr si myslím, že je to tak ako keby z toho hovoreného. Čiže Rebeka bude asi viacej mať tieto prvé zážitky. Zmenil sa nejak prístup rodičov, že teda je tam, keď už povedzme aj si ty, Miška, bola staršia, že bol ten prístup rodičov iný, zrazu, ak ste predtým vnímali? Podľa mňa v tej chvíli tam vstúpila taká zodpovednosť, že aj my sme akože mali viac pomáhať, alebo
bol čas, keď mamina bola v nemocnici s bratom, lebo ho operovali na srdce, tak to bolo také, že ako keby ja som sa stala takou druhou mamou, že sme museli tak akože keby viac pomáhať alebo viac byť trošku taký samostatný, ale hej, že keď rodičia museli niečo riešiť, tak my sme strážili brata, tak asi tam tá zodpovednosť, že to tak nejak vnímam. Prirodzene u nás sa to asi zmenilo v tom, čo som už spomenula, že teda tá mamina musela 2 mesiace fungovať medzi domácnosťou a nemocnicou. Takže ako keby ja som bola v takom tom útlom rannom detstve postavená pred to, že som často musela byť aj bez tej mamy a sťažovalo sa to možno, že tým, že otec pracoval v zahraničí. Takže ja to vnímam ako keby takto citlivo, že práve ten príchod toho súrodenca je niečo, čo bolo asi pre mňa náročné. Možno, že som to nevedela úplne vtedy jasne, že pomenovať, ale vlastne to odtrhnutie od tej matky tam bolo také podľa mňa najciteľnejšie. S takýmto podobným sa ale stretávame aj u nás v rozvoji, že mnohé, možno aj tie mamičky, že to im môžete skúsiť priblížiť teda z toho detského pohľadu, že čo by možno oni mohli robiť pre to druhé dieťa, pre to zdravé, ktoré tam majú. Čo by ste možno vy nejakým spôsobom chceli, alebo teda čo by ste možno očakávali, alebo povedzme, že chceli, aby rodičia robili inak? Možno na to úplne nemysleli v tej danej chvíli, ale myslím si, že upokojiť ma, že všetko bude v poriadku a že aj naďalej tam budú pre mňa. Asi to, že snažiť sa ten čas nie len do toho súrodenca investovať, ale aj do tých ostatných. Až tým, že z nás bolo naozaj, že veľa, tak to niekedy asi bolo ťažké a že možno to teraz ako dospelá, teraz to vnímam tak, že možno, že by to bolo tak lepšie, že viac byť aj s nami, že nie len s ním, lebo on potom sa stal takým stredobodom pozornosti a že sme museli tak rýchlo ako keby vyrásť, lebo všetci sme potom akože okolo neho robili veci, tak asi to, že aby sme tak viac boli spolu. Ale ja by som možno Rebeku doplnila. Pre mňa je to niečo, čo mi možno, že dalo takú ako keby síce áno, že rýchle dozretie, ale v konečnom dôsledku je to niečo, čo ja spätne hodnotím pozitívne. Ak by som to mala vztiahnuť na rodiča, tak by som len dodala, že nebojte sa toho, jedného dňa to proste ten súrodenec pochopí. Musí sa to možno, že dostať. Budú aj citlivé obdobia. Podľa mňa najhoršia bola puberta, ak to mám takto povedať. Predsa len sa tam formuješ sa ako nejaká osobnosť a keď prídeš do toho kolektívu, napríklad školského a tvoji spolužiaci tam riešia, ja neviem, možno, že najnovšie mobilné telefóny alebo značku mikiny, ktoré majú na sebe, tak ty riešiš úplne iné problémy. Ty stále zotrvávaš v tom, že ty proste si želáš to zdravie. Uprace sa ti tam hodnotový systém a máš ho podľa mňa niekde inde ako väčšina detí v pubertálnom veku. Ale ako hovorím, že z pohľadu toho rodiča naozaj nebojte sa toho, príde ten deň, keď to dieťa absolútne pochopí. Ako ste boli vy zapojené do tej starostlivosti či už o sestru s detskou mozgovou obrnou alebo o brata s Downovým syndromom? Mali ste nejaké konkrétne úlohy? Bolo vás teda viacej súrodencov, jasné, ale teda, že či to bolo, teda Rebeka, ty už si hovorila, že teda skorej si musela dospieť a že či tam bola nejaká taká konkrétna, že áno, že toto je to moje, o toto sa mám ja starať. Ja si pamätám, že aj v noci, keď sa zobudil, veľakrát sa zobudil, že sa zbudil v noci, tak ja som potom stávala, aby rodičia si mohli trošku oddychnúť, že bolo veľakrát tak, že často som ja stávala, alebo potom, keď som bola doma, že po škole, tak vždy olovrant, to som ja mu dávala a sme išli kočíkovať alebo na prechádzku, keď už bol väčší a napríklad, keď naši odišli, tak ja som ho strážila, takže také úlohy väčšinou. Medzi nami predsa len ten vekový rozdiel bol menší, takže nie, že by som mala nejaké vyslovené povinnosti, ale skôr som mala ako keby taký prirodzený záujem ako keby pomôcť tej mamine a možno ju odbremeniť pri niektorých veciach. Takže v tomto podľa mňa, že som si aj tie povinnosti tak prirodzene ako keby preberala na seba.
Ale podľa mňa vlastne v tej výchove, ktorú my sme ešte zažívali, tak to bolo niečo úplne bežné, že sme ako deti museli nejakým spôsobom dopomáhať aj v tej domácnosti. Máte nejaké radostné zážitky, alebo také možno aj zábavné, že možno čo iné deti, iní súrodenci nezažili? Hneď ma jedna príhoda napadla z Tatier. Boli sme sa prejsť so sestrou, tuším, že smerom na Roháčský vodopád, vedie tam asfaltová cesta. Bolo to už pomerne podvečer a teda ako počuli sme nejaké rôzne šumy z lesa, takže čo vás hneď napadne, že by to teda mohol byť medveď. Ako budete utekať s DMOčkárom po lese? No čo, zobrali sme ju proste 2 sestry na ruky a utekali sme. A s kľúčami od auta, teda že sa ukryjeme v aute, ale tie proste spastické nohy, oni nešli do toho auta len tak úplne zľahka. Takže vlastne ako sme zatvárali tie dvere, tak trošku to bolo nie veľmi asi príjemné pre sestru, lebo skončili teda na okne od auta a len sme tak za ňou zabuchli dvere a cítili sme sa v bezpečí. Ale vyžadovala si to krátkosť času a stres teda z toho, že by sme mohli stretnúť hnedého obyvateľa lesa. Zaujímavá skúsenosť. Rebeka, ty máš niečo také? Aj u nás sa vždy niečo stalo. Napríklad ja si pamätám, že keď bol ešte menší, tak mal také obdobie, že vždy utekal a my bývame na dedine a sme museli aj bránu zamykať, potom jasné, že sa naučil aj tú veľkú bránu preliesť. Museli sme ho niekedy že aj hľadať, že zrazu, že kde je bratek, tak sme išli po dedine, ale potom už každý ho poznal, tak nám už aj nás usmernili, že išiel tým smerom alebo tým smerom, on len niečo uvidel alebo niekoho navštívil, takže boli také, že sme ho aj hľadali. Mnohí rodičia, alebo tam mnohé rodiny, ktoré sú aj u nás v rozvoji dieťaťa, tak štandardne sa stretávame s tým, že teda aj vy, keď konzultujete, tak 99% prípadov sa konzultuje s maminou. Že asi mama je tá, ktorá najviac do toho vplýva. V vašich rodinách, ako sa na tej starostlivosti podielal otec? Tak môj ocino vlastne, on fungoval takým systémom, že viac menej asi podľa mňa nejaké 3 týždne bol v tom zahraničí a týždeň doma. Čo musím povedať, že keď takto spätne to mám vyhodnotiť, za to mám obdiv voči obidvom mojim rodičom, ale hlavne s tou maminou, ktorá s nami 6 ako tam doma sama bola tie 3 týždne a nemala nejakú extra pomoc. Takže narad prichádzali tí starší súrodenci. No a ten ocino, keď bol doma, tak išiel naplno. Proste podľa mňa. Že snažil sa odbremeniť nejako tú maminu, preberal teda to, že vozil sestru na rehabilitácie. Ale čo bolo úplne kľúčové v našej rodine, tak vlastne práve ocino na tých cestách, keď jazdil po Európe, tak si vypočul nejaký rozhovor v rozhlase, kde akurát rozprávali o hypoterapii. A vlastne takýmto spôsobom aj do našej rodiny sa vôbec dostala hypoterapia pre sestru, ktorá by som povedala, že bola pre ňu kľúčová, čo sa týka naozaj aj vlastne tej rehabilitácie, ale možno práve aj takého toho sociálneho začlenenia. Takže v tomto ovplyvnil našu rodinu. Ja som mala takú výhodu, že môj ocino mohol robiť z domu a vždy bol akože keby prítomný, že jasné, že niekedy musel niečo urobiť, ale väčšinou, že bol doma a veľa pomáhal mamine a väčšinou aj tak, že ráno mamina mohla dlhšie spať a on akože ocino nás ostatných odprevadil do školy alebo na autobus, nám prichystá raňajky, že to bolo veľmi také, že super, také kľúčové a veľmi si to vážim, že nie je to také bežné a samozrejme a naozaj, že aj s bračekom, že všetko proste ho nakrmil, ho zaspával, že keď bolo treba, tak urobil všetko. Máme také tie takmer ideálne, samozrejme, akože v kontexte danej situácii, také ideálne prípady, že ten otec sa podielal na tej výchove, respektíve aj tej mame uľahčoval. Podielal, ale dalo sa ho trošku ľahšie zlomiť ako tú maminu na rôzne špekulácie. V akom zmysle? Skúsme do tej rodinnej dynamiky. Tak povedzme, že mamina už mala nejaký svoj zabehnutý režim, v ktorom sme fungovali a išli sme ako hodinky tie 3 týždne, ale keď ten otec tam prišiel, tak sme si hľadali také tie cestičky, ktorými by sme vedeli uniknúť možno z toho režimu. Zapájali ste do toho aj sestru? Určite áno.
Povedala by som, že niekedy bola hlavný protagonista. Aha, tak skús povedať nejakú situáciu, že možno čo rodičia nevedia, že ste robili. No tak napríklad, keď bol ocino doma, tak sme vedeli s mojou sestrou mladšou, s ktorou sme mali izbu, že keď sa nám nechce úplne spať a sme ešte o 10:00 trošku hladné, tak ten ocino sa zodvihne a predsa len nám ešte nejaký ten malý snack pripraví, kdežto mamina by si myslím, že by si to s nami trošku rýchlejšie vyriešila. Možno teraz akože s odstupom času stále ostaneme pri tejto téme, že rodičia, že keď teraz tie maminy chodia ku nám konzultovať alebo nosia deti a keď nás teraz počúvajú, čo by ste im odporúčili, aby možno povedali svojim manželom, že myslíte si, že existuje nejaká, teraz to preženiem, univerzálna rada? Nemám asi nejakú úplne konkrétnu radu, ale skôr si myslím, že ako tá rodina držať pokope. Že ja si myslím, že práve možno aj ten počet súrodencov, ale aj tá sestra je niečo, čo nás ako rodinu naozaj že zocelilo, že do dnešného dňa držíme pokope, keď sa deje niečo vážne. A stretávala som sa počas života s tým, že v rodinách, kde je dieťa so znevýhodnením, je veľmi časté, že tí partneri sa práve rozchádzajú. A u nás naopak si myslím, že to zocelilo tú rodinu. Či ten partnerský vzťah mojich rodičov, ale aj nás všetkých. Aj u nás to zocelilo a bolo super, že akože ocino bol oporou pre maminu a podľa mňa to je veľmi dôležité, aby to človek, akože aké možné, že neťahal sám a naozaj, aby ja teraz si tak vnímam, že proste je potrebné aj pre tú maminu mať taký osobný čas a naozaj, že trošku si oddychnúť, vypnúť a že v tom podporovať akože tie maminy, že to vnímam a naša mamina, ona všetko chcela a tak a možno, že potom, keď sme už vyrastli, tak sme pomohli v tom, že ako sme my dospeli, že sme my, aj my zobrali brata a tak a bolo vidno, že vtedy je, akože aj ona potrebuje, aj keď ona tvrdila, že ona všetko dáva a tak, ale že potrebuje aj tak, že nejak v tom akože podporiť. Aj tak naučiť sa vypnúť a dovoliť si to bez výčitiek, podľa mňa. A ako to vás prebiehalo? Lebo toto je asi veľký problém mnohých našich rodičov, ktorí sú u nás. Ako to robili vaši? Ja si práve myslím, že táto nejaká psychohygiena u mojich rodičov neprebiehala. Že oni boli tá generácia, ktorá toto si ako keby neumožnila. Že to bola taká tá generácia, že vlastne to tak nejak pretlačím tým životom, že jednoducho je to osud a proste idem a makám? Idem a makám, doslova. Podľa mňa pre moju maminu psychohygienou boli nákupy. Že tým, že my sme bývali v dedine a potom, keď ona mohla ísť do mesta nakúpiť, tak to bolo také. To si aj užívala, keď išla sama a to bolo, že ako aj len bežný nákup, že do potravín, ale to, že tam išla sama a šoférovala, asi šoférovanie a nákupy, že to jej bolo také, že to bolo to jej. Mnoho rodičov v dnešnej dobe sa tak nejak úplne na to dieťa, jedno, ktoré majú. A vo vašej rodine mamina sa vrátila potom do práce? Išli pracovať? U nás nie. U nás ona sa stala opatrovateľkou môjho brata. Presne takisto to bolo aj u nás. A ako to vnímate teraz? Aj z pohľadu toho, že teda ste pedagogičky, máte aj nejaké skúsenosti, že ako to vnímate? Lebo veľakrát sa nám stáva, že máte... Nebudem samozrejme hovoriť za vás tieto skúsenosti, ale vidíte to pri komunikácii s tými rodičmi, že ten rodič je tak upnutý na to dieťa, až mu niekedy dokáže, a teraz neberte to ktokoľvek počúva osobne, tak mu dokáže ubližovať tým, že sa upne. Že ako toto napríklad možno bolo aj u vás, že filtrované? Podľa mňa u nás to bolo tak, že tým, že z nás bolo veľa, tak my sme, keď už bolo také, tak my sme zobrali toho brata, hoci aj len na záhradu, alebo tak, že nebol vždy s mamou. A asi tak sme akože keby aj tej mame pomohli. Ja to vnímam tak, že moji rodičia majú taký celkom intenzívny vzťah s tou sestrou. Myslím, že čoraz menej, ale to ich fungovanie je dosť úzko prepojené. Mať súrodnica s postihnutím je náročné, bolo to asi náročné aj pre vás. Aký máte teraz vzťah spolu? Alebo možno aj keď popíšete celý ten vývoj, Miška, ty si hovorila, že puberta bola náročná v daný moment a tým, že medzi vami nebol veľký rozdiel, zase Rebeka, ty máš veľký rozdiel medzi bratom a tebou je,
tak aký ste mali pocit z toho, že v rámci možno socializácie, kolektívu, či ste neboli ako keby taká náhrada kamarátov? My máme so sestrou podľa mňa dosť taký blízky vzťah, až by som povedala taký intenzívny. Možno netravíme teraz toľko voľného času spolu, ale myslím si, že práve v tom detstve to bolo také, že aj tie moje aktivity sa ako keby prispôsobovali tomu, čo dokáže sestra. Nie vždy, ale vo veľkej miere áno. Napríklad sme chodili k babke na dedinu a tam vlastne, keď sa išli deti hrať na háňačku, tak ja som väčšinou sa snažila prispôsobiť niečo, čo by sme vedeli robiť aj so sestrou, ale zase neznamená to, že som nešla ako keby a ja potom von. Takže v tom takom rannom detstve, možno, že ešte v tom predškolskom veku alebo v takom tom mladšom školskom veku, tam si myslím, že to bola taká čiastočná náhrada za kamarátov, ale potom si myslím, že už sestra si začala hľadať také tie svoje sociálne väzby, takže potom by som povedala, že s tým nemala problém. Tam naopak som začala mať problém ja, pretože presne niekde v prechode možno medzi tým 1. a 2. stupňom základnej školy, pretože práve tým, že možno som trávila ten čas tou svojou sestrou, tak som si vybudovala len veľmi málo kamarátstiev. My máme tiež blízky vzťah a v každom období to bolo také iné, lebo na začiatku som bola pre ňoho asi ani nie kamarátom, ale ako keby druhou mamou a tým, že sme boli na dedine, že veľmi on nemal ani takých rovesníkov, alebo to bolo také. Ale potom, ako som aj ja išla potom, ešte aj na základnej škole to tak bolo, že sme, akože som sa o neho aj starala a tak, že sme boli naozaj že veľa spolu. A potom, ako som už išla na strednú, tak už ten čas, už sme boli tak menej spolu, lebo som chodila do mesta a tak. A už to bolo také iné, že aj on začal potom chodiť neskôr do školy alebo na také rôzne akcie, že na také kluby a tak potom už aj tam začal mávať nejakých kamarátov a potom, keď som išla ešte ďalej študovať, tak tedy už naozaj to bolo také, že už potom ďalšia sestra sa stala akože pre ňoho takou druhou mamou, že mali taký vzťah, ale my vždy, keď sme sa stretli, tak sme sa mohli a vedeli o hocičom sa porozprávať a veľmi radi sme akože dodnes spolu. On je proste, že naozaj máme taký blízky, že aj ja viem o ňom všetko, aj on o mne, že vieme sa porozprávať o všelijakých veciach. A ešte to je také, že viem, že potom ja neskôr som podľa toho vyhľadávala kamarátov, že či ho prijímajú alebo nie. Že na to som bola veľmi taká citlivá, že som nemala rada, keď ho kritizovali napríklad podľa výzoru, jemu vypadávali vlasy, tak vždy, keď on sa niekde objavil, tak to bolo vidno, že niečo a každý na ňo zazeral, že čo, potom aj ukazovali na ňo, aj niekedy dodnes, že deti, že on čo a prečo a keď sa tým ľuďom akože vysvetľovalo, tak to poď, ale niekedy naozaj aj už sa nám stalo, že na ulici len nejaké dieťa sa spýta toho rodiča, že čo mu je a potom tak nepekne, akože ten človek povie, tak vtedy som bola vždy taká nahnevaná, že ani ho nepoznáte a súdite, takže som bola veľmi aj taká, že aj dodnes, že ako keby ho tak chránim, že proste, že nech nesúdia, keď ho nepoznajú. Presne na toto by som nadviazala, že som si vyberala ako keby ľudí a dodnes to tak možno, že aj podvedome robím, že si vyberám ľudí, ktorí sú ochotní akceptovať, ale akceptovať v akýchkoľvek intenciách inakosti. Teraz už sa bavíme v dospelosti, ale keď tie deti sú menšie, akým spôsobom ste vy prijali ten fakt, že máte súrodenca s postihnutím? Ja si nemyslím, že by som mala vo svojom živote obdobie, kedy by som sa musela s tým nejako vyrovnávať. Samozrejme, že mi to možno, že zasiahlo, ako som hovorila, do možno, že toho formovania tých mojich nejakých sociálnych väzieb, ale ja by som tú sestru v živote nikdy nemenila. A jediné, čo som si želala, tak každé jedno sfúknutie sviečok na torte bolo obetované tomu, že som chcela, aby tá sestra sa naučila samostatne chodiť. Ono to teda prišlo vo veku 6 rokov alebo 7, nepamätám si to úplne presne.
ale nemusela som sa nikdy, naozaj. A to teraz hovorím úplne úprimne, vyrovnávať s tým, že by som chcela, aby to bolo inak. Nie. Ja som to tiež nemala, že ja som to proste prijala a som tiež taká vďačná, lebo veľa vecí som sa aj vďaka nemu alebo skrze nemu akože naučila a možno, že len to by som zmenila, alebo to akože teraz sa mi tak nepáči, alebo by som to inak robila, keby som ja bola rodičom, že veľa vecí bolo tak, že na mne prešlo a jemu prešlo. A to už akože nás ako keby hnevalo, že to prečo, ale ináč. Tak áno, aby som nevyznala tak úplne dokonalo, tak tá je tvrdohlavosť, nemala hranic. Obe máte viacero súrodencov, vnímali to rovnako ako vy? Alebo vnímajú to doteraz rovnako ako vy? Teraz už áno, ale neviem, asi počas strednej alebo už teraz dospelosti som dozvedela, že napríklad jedna sestra, my sme sa o tom až tak nerozprávali, že každý to žil a ja som si myslela, že ja som s tým bola v pohode, že aj ostatní sú s tým v pohode a jedna sestra povedala, že ona s tým nebola v pohode, že jej to vadilo veľmi, že čo napríklad jej spolužiaci hovoria a čo celé okolie a že ona, ako keby ona to vnímala, akože ja som bola najstaršia, tak ja som to nevnímala až tak, ona bola stredná, že ako keby ona vôbec nemala žiadnu pozornosť. Takže možno, že je to úplne iné, keď je akože človek, že najstarší ten súrodenec. Ja som mala takú výhodu, takže ja to inak vnímam. U nás to bolo podľa mňa tak, že vlastne každá tá sestra si to zažila v inom období života, že naša sestra, ktorá bola najstaršia, tak to vlastne zažívala presne ako Rebeka, že prebrala úlohu takej tej druhej mamy v rodine, pričom vlastne moja najstaršia sestra je o 18 rokov staršia od tej najmladšej, čiže potom za chvíľu mala svoje prvé dieťa a vlastne nevedela sa venovať ako matka len tomu svojmu dieťaťu, ale musela venovať starostlivosť aj nám, mladším súrodencom. Potom boli dve sestry, ktoré boli v pubertálnom období, čiže predpokladám, že aj oni to museli veľmi citlivo vnímať. A rovnako ako v Rebekinej rodine, tak som si presne myslela, že jedna sestra je taká veľmi otvorená, myslím si, že životom otrlá, ak to mám tak jednoducho povedať. A keď sme sa o tom rozprávali, tak áno, aj ona to spätne vyhodnotila, že teda vnímala to veľmi citlivo. Myslíte si, že rodičia vedia v tomto prípade niečo urobiť, aby to možno tí súrodenci príjmali lepšie? Ja som to už spomínala v tom úvode. Ja si myslím, že upokojiť toho súrodenca, že áno, že je to v poriadku a bude to v poriadku a že aj naďalej tu budeme pre teba. Že nedostať toho možno, že súrodenca do nejakého strachu, že teraz áno, budem sa venovať len tomu jednému súrodencovi, lebo ono to v konečnom dôsledku ani tak nie je úplne paušálne. Takže možno, že tak ako keby upokojovať to. Podľa mňa ešte komunikácia je veľmi taká dôležitá, že naozaj sa o tom rozprávať, že čo ten druhý alebo čo tí ostatní prežívajú a že dať najavo, že ty si takisto dôležitý ako ten druhý, že a asi ešte aj ten čas, že stráviť spolu taký intenzívny a taký naozaj taký kvalitný čas. Že nie len s tým súrodencom, ktorý má nejaké postihnutie alebo nejaký problém, ale aj s tými ostatnými. Prispôsobovať možno, že tie aktivity, že presne držať tú rodinu aj v takých tých spoločných aktivitách, ale trebárs, čo nemôže robiť ten znevýhodnený súrodenec, tak potom to neodoprieť zase tým ostatným súrodencom. Dnešná doba je o inklúzii. Vy ste vlastne od narodenia, alebo teda od malička, od toho, ako sa vaši súrodenci narodili, v tej inkluzívnej domácnosti doslova žili a teraz ste pedagogičky, čiže máte aj tú odbornú stránku za sebou. A teraz neviem, môžete povedať, či boli vaši súrodenci vzdelávaní v inklúzii, v integrácii, alebo teda v segregácii. A ako vnímate túto oblasť toho vzdelávania? Moja sestra prvý stupeň základnej školy absolvovala na bežnej základnej škole, kde to teda celkom dobre fungovalo. Mamina chodila na vyučovanie, najmä keď mali hodinu nejakej telesnej výchovy alebo plavecký výcvik. Taktiež chodievala na výlety, lebo vlastne bolo to obdobie, kedy ešte nefungovali veľmi nejakí pedagogickí asistenti ani špeciálni pedagógovia po bežných základných školách. Ale presne pri prechode na druhý stupeň sa teda začala potýkať s tým, že mala problém napríklad pri presunoch do odborných učební, napríklad pri vyučovaní, fyziky, chémie. Takže začali nastávať takéto menšie komplikácie. Tam už mamina nevedela, ako keby možno, že prísť každú tú jednu prestávku a pomôcť tým presunom sestry.
Takže postupne vlastne rodičia sa rozhodli dať sestru na Mokrohajsku, na Spojenú školu Mokrohajsku pre telesne postihnutých. A keď to mám takto spätne vyhodnotiť, tak asi to bolo, by som povedala, že dobré rozhodnutie. Môj brat chodil do špeciálnej základnej školy a potom do praktickej školy a podľa mňa to bolo dobré, lebo videla som na bežnej základnej škole je opačný prípad, kde bol žiak s Downovým syndromom napríklad integrovaný a možno, že to na začiatku akože fungovalo, ale potom už som vnímala, že to nefunguje napríklad od nejakého 7. ročníka, lebo už tam zase je tá puberta a všetko možné a podľa mňa ten žiak bol vtedy tam akože keby vyčlenený a môj brat proste celý čas rád chodil do školy, bol veľmi naozaj rád, tešil sa a bol vždy taký veselý. Ja som rada, že nakoniec on študoval alebo že bol na špeciálnej základnej škole. Na jednej strane ste žili v inkluzívnej domácnosti, na druhej strane obidvaja vaši súrodenci išli do škôl určených pre takéto deti. Inými slovami, keď by sme teda dali odbornú terminológiu, tak boli vzdelávaní segregovane, čo sa dneska samozrejme výrazným spôsobom hejtuje. A vy to nehejtujete. Keby tá naša spoločnosť možno, že bola niekde ďalej v celkovej tej inklúzii, a teraz ja tú inklúziu vnímam tak veľmi zidealizovane a nielen čo sa týka nejakých znevýhodnení, ale ja si inklúziu predstavujem ako niečo, kde úplne stierame hranice medzi naozaj akoukoľvek formou inakosti. Tak napriek tomu si myslím, že tá špeciálna základná škola, alebo teda základná škola pre telesne postihnutých, umožnila tej sestre vzdelávať sa presne v tých podmienkach, ktoré ona potrebovala. Ten menší počet detí, možno, že pomalšie tempo v niečom, individuálny prístup. A ja nechcem povedať, že by to bolo nemožné v bežných základných školách, ale nevnímam to negatívne. A z pohľadu odborníka? Treba si vždy vybrať ako keby tú najvhodnejšiu možnosť. Tú, ktorá sa nám v ten daný okamih javí ako tá najvhodnejšia a najefektívnejšia z pohľadu toho, kam to dieťa chceme posunúť. Podľa mňa je to naozaj že individuálne. Ja som naozaj rada, že môj brat bol na tej špeciálnej základnej škole, lebo naozaj tam bol prijatý a cítil prijatý od všetkých, že naozaj od učiteľov aj od tých spolužiakov. Podľa mňa to je dôležité. A zase na bežnej základnej škole, ja som robila tiež asistentku na bežnej základnej škole, aj že som videla všelijaké veci a nie len Downov syndrom, ale tiež boli tam žiaci s rôznymi špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a je to individuálne, že naozaj videla som tak, že niekomu to prospelo a naozaj, že to bol pozitívom, ale pri niektorých prípadoch to pre to dieťa nebolo dobré. A podľa mňa je veľmi dôležité naozaj pozerať na to samotné dieťa a na jeho potreby. Je to určite, že ťažké, ale podľa mňa tým, že možno, že môj brat akože keby na tej škole bol segregovaný, ale potom nie, lebo my sme ho brávali každý z nás inde, že do divadla, na futbal, že každý ho bral tam, kam práve že išiel. Takže naozaj, že to bolo také, že potom bol dosť integrovaný, alebo že žil v tej inklúzii, lebo aj dodnes, aj do divadla chodia tak. Presne, doplňať ako keby tie možnosti na tú socializáciu aj nejakým iným spôsobom, že neznamená to, že teraz som v tej špeciálnej škole, veď vytvorím si tam tie väzby, ale ja si práve to myslím, že niekedy tí rodičia možno majú takú tú obavu, že aha, že dobre, tak ostane medzi tými svojimi. Podľa mňa v tom nie je nič zlé, ale neznamená to, že tak aj ostane. Alebo ešte mi napadlo teraz taký príklad, že môj brat, že nevie násobilku a nikdy sa asi už ani nenaučí, ale tak vie dátumy ako nikto, že si sa pamätá úplne, že kto kedy sa narodil, všetkých hercov a tak, že proste aj potom vie vypočítať, že koľko má rokov, tak podľa mňa
to je dôležitejšie, že toto vie reálne akože povedať, a keď sa opýta, že keď si sa narodila, tak povie, že koľko máš rokov alebo tak, ako keby teraz vedel, že koľko je 3x3. Tie praktické zručnosti do bežného života sú dôležitejšie ako nejaké akademické vzdelanie, ktoré by sme do neho... Možno by sa to naučil, alebo respektíve keby sa veľmi tlačilo na to, tak asi by sa to nejakým spôsobom naučil, ale otázne, čo by to spravilo vlastne s ním. Obi ste išli študovať pedagogiku. Akým spôsobom vás ovplyvnilo v tomto to, že máte súrodenca s postihnutím? Ja som vždy chcela robiť s deťmi, že už od malička, ale keď sa potom on narodil, tak to už bolo také jasné, že tak asi špeciálna pedagogika. Ja si myslím, že to je aj vec tej mnohopočetnej rodiny a nielen toho samotného súrodenca. Ale spomínam si na časy, že som sa napríklad so sestrou dosť veľa učievala, kde možno, že mamina zlyhávala v tom, že teda nevie to tú sestru naučiť takým spôsobom, ako to učila nás, tak som nastupovala aj ja, ako ten starší súrodenec a prirodzene sa to podľa mňa vyvinulo. Ale hovorím, že súvisí to podľa mňa aj s tou mnohopočetnou rodinou. Veď to konec koncov máme obidve s Rebekou. Blížime sa pomaly k záveru nášho podcastu a otvorím tému na záver takú, ktorú mnoho rodičov možno nechce vedieť, nechce vidieť, ona príde a to je tá budúcnosť, možno nejaká ďaleká budúcnosť. A zamýšľali ste sa niekedy nad tým, čo bude vo vašej rodine alebo s vašim súrodencom, keď tu rodičia nebudú? Neustále sa nad tým zamýšľame ako súrodenci. Možno tú tému podvedome trošku ešte oddialujeme. Nerozpráva sa nám úplne ľahko o tom a chce to veľa práce na sebe, aby sme začali o tom ako súrodenci možno, že rozprávať otvorene a takisto s tými mojimi rodičmi, ktorí určite to vnímajú veľmi citlivo. Ale áno, každé moje nejaké životné rozhodnutie je naviazané na to, že potrebujem byť blízko pri tej sestre. Tiež podobne. Konkrétne sa o tom nerozprávame, ale vieme a podľa mňa všetci sme tak nastavení, že keď príde ten čas, tak hoci ktorý nás je akože na to pripravený aj ochotný, že by zobral brata k sebe. Tiež si myslím, že tí rodičia nás vychovali tak, že vedia, že sa môžu na nás spoľahnúť. Úžasné odpovede. Tak na záver skúsme, že 1-2 vety. Čo by ste odporúčili rodičom, ktorí majú takúto situáciu? Tak to tak zhrňme dokopy tento podcast. Pre mňa je kľúčové držať s tou rodinou pokope, alebo sa aspoň obklopovať ľuďmi, o ktorých viem, že sa na nich viem spoľahnúť v nejakých ťažkých situáciách. To je také dôležité. A čo sa ešte týka tých súrodencov, ja som to už spomínala, ale naozaj majte to na pamäti, že tí súrodenci to naozaj jedného dňa pochopia. Pre mňa je asi, že sa tak milovať a že naozaj, že milovať všetkých ako keby rovnako. Viem, že sa to nedá, ale že nejak sa snažiť a nechať aj toho súrodenca, napríklad u nás akože brata, že ako keby žiť a byť samostatným, že naučiť sa tie veci robiť, ktoré sme aj my robili, že podľa mňa, ja to vnímam, že bolo super, že my sme boli starší a od nás sa naučil veľa vecí, naučil sa bicyklovať a dokáže ísť akože sám do dediny a teraz on sa akože keby pomáha ľuďom a to je super, že nedržať sa tak, hej, že teraz on je ten náš, že musíme sa o neho postarať, ale že naozaj, že trošku tak nechať ho tak ísť alebo kvitnúť, že to je podľa mňa tiež také dôležité. Myslím, že sme dali krásnu bodku za týmto podcastom. Ja vám veľmi pekne ďakujem, dámy, že ste sa odhodlali a nabrali ste odvahu prísť do nášho podcastu. My ďakujeme za pozvanie. Ďakujem ešte raz Miške Schneiderovej a Rebeke Sebokovej za to, že ste nám povedali svoj príbeh, čo nemusí byť vždy pre každého jednoduché. Takže milí poslucháči, verím, že ste si odniesli čo najviac. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne nám píšte. Takže ešte raz, Miška, ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Rebeka, ďakujem. Ďakujem pekne. A my sa počujeme pri ďalšej časti podcastu.